Už len pár dní zostáva do ďalšej obľúbenej burzy, ktorú organizuje Galantské rodinné centrum Bambulkovo. Jesenná burza, ktorá sa uskutoční v sobotu 22. októbra, bude mať prívlastok NAJ. V Mestskom kultúrnom stredisku Galante sa predstaví takmer 100 predajcov. Keďže deň predtým je deň jablka pre onkologických pacientov, tak sme ju spojili aj s beneficiou, že vlastne výťažok z burzy plus výťažok z predaja tých koláčov, ktoré maminky prinesú na tú súťaž, tak bude venovaný konkrétnym onkologickým pacientom.